Tento program najprv vyzve používateľa, aby uhádol číslo. Až potom, čo používateľ zadá svoj tip, sa vygenerujú náhodné čísla a zobrazia sa používateľovi. Nakoniec sa vypíše výsledok, či bolo uhádnuté číslo nájdené v poli alebo nie. Prvé riadky zahŕňajú hlavičkové súbory studio.h, studilib.h a time.h, ktoré poskytujú štandardné funkcie na vstupno-výstupné operácie, prácu s pamäťou a manipuláciu s časom. Nasledujú tri riadky definujúce makrá pre veľkosť pola a rozsah náhodných čísel, ktoré budú generované v poli. Začína sa definícia hlavnej funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Deklaruje sa pole s veľkosťou, ktorú sme zadali na začiatku, teda 10. Toto pole slúži na uchovávanie vygenerovaných čísel. Ďalej sa deklarujú premenná i slúžiace na iteráciu. Premenná hádané číslo, ktorá slúži na ukladanie užívateľského typu a premena uhádnuté na označenie, či bolo číslo uhádnuté. Funkcia srand inicializuje generátor náhodných čísel na základe aktuálneho času, čo zabezpečí rôznorodosť generovaných čísel pri každom spustení programu. Cyklus for naplní pole náhodne vygenerovanými číslami v zadanom rozsahu, čiže vytvorí 10 prvkov a pod každým prvkom môže byť uložené číslo od 1 až po 30. Samozrejme len celé čísla. Program ďalej vyzve používateľa, aby zadal svoj tip. Použili sme %d, pretože chceme hľadať len celé čísla. Program používa cyklus for, aby vypísal všetky prvky pola. Pre každý prvok pola sa vypíše jeho hodnota pomocou funkcie printf. Hodnoty sa vypíšu až po tom, čo používateľ zadal svoje číslo, ktoré chce uhádnuť, aby nemohol podvádzať. Program používa cyklus for na prechádzanie všetkých prvkov pola. V každom kroku cyklus kontroluje, či aktuálny prvok pola sa rovná uhádnutému číslu. Ak sa aktuálny prvok pola rovná uhádnutému číslu, nastaví sa premena uhádnuté na hodnotu 1, čo indikuje, že uhádnuté číslo bolo nájdené v poli. Používa sa break, aby sa ukončil cyklus, keď sa nájde uhádnuté číslo. Ak by sa to nestalo, cyklus by pokračoval aj po nájdení uhádnutého čísla, čo by bolo zbytočné. Program vypíše správu používateľovi, či uhádol číslo alebo nie. Ak uhádol, vypíše sa prvá správa. Ak neuhádol, vypíše sa druhá správa. Program úspešne končí s návratovou hodnotou 0, čo indikuje úspešné vykonanie programu.